A toto je Zuzka Kubovčíková-Šebová je plus jeden. Dobrý večer. A Marcel Forgáč. Príjemný dobrý večer. Minus dva. Dva minus. Inak ty si moja najblbenejšia dvojica. Zuzka. No, uvidíme, či muž to ženská. Už to nebude trvať. Zmiešaný dvojbob. Zmiešaná dvojhra. A ešte si to Zuzi uži. Keby si mala náhodou nejaké nutkanie, iba daj vedieť. Ja sa aj tak robím len kvôli vám, lebo veď už druhý krát, aby ste sa nenudili, aby bolo očo. Ale toto bude veľmi veselé dieťa. Všade, kam on chodí s tebou, lebo ten chodí, nechodí, nosíš. Sú aj zavreté škôlky, vieš, čiže treba si brať dieťa so sebou, takže to vlastne riešim. Kde som ja, tam i on. Fakturujem, ale zatiaľ iba seba. Tak ale aspoň za obedíky, nie? Hej, to si zase poberiem ja, to je jasné. Banány, čo ostanú v šate.